Je, povedz nám niečo. Tak sme uťapka. Počúvaj, no. Chcem ťa poprosiť, ty máš čo? Video, čo sme boli vo Vancouveri? No a ne? Z vystúpení? No zo všetkých. Nemôžeš mi jedno nejako no, také zaplatíš dobre? Irenko. OK, teraz sme u Jana Čapáka v jeho ateliéri. Tu je Janko Čapák, ktorý je akademický, si není akademický, no. si akademický no, sokár, ako? Skončil vysokú školu muzických umení. Výtvarných umení kedy? V 89. Čo? Vo veľmi nebezpečnej dobe. V nebezpečnej dobe a čo si bol, akože dobre si skončil? Jeden z najlepších, alebo čo? Nie, no tak ja som bol sám v ročníku. Aha, tak si nemal problémy, tak si bol prvý aj posledný. Dobre, a teraz čo, odkedy ty teraz robíš sochy od 89. roku? Alebo 89. roku doteraz som slobodno povolaní a živím sa socharím. Dobre, a teraz tvoj socharinu by si nazval, že moderný čo? Ja neviem, ja sa v tomto nevyznám, ty musíš akože pre blbých povedať. Ja neviem, nejaká. Tak to není, je to surrealistické? Nie, to není akože špecifikované nejakým spôsobom. Nie, že tam bolo... tieto... No ja tie budem fotiť potom, ale to je, že moderný art. Vieš čo, je to v podstate akože, je to... Modern art. Nefigurálne, ja neviem, poňate... No. Spracované dreva, alebo ako... Dobre, ale to je také, že tvojimi očami, ako ty vidíš, to sú tvoje predstavy, že čo ty vidíš v tomto? Že niečo. No však v týchto drevách áno, však, ale treba začať niekde, kde som ja začínal. Vieš? Dobre, tak kde si začínal? Tam vlastne bolo to... Toto sú začiatky. Toto áno. Dobre. A ešte také, že a tam bolo vlastne ešte ovplyvnenie trošičku aj akože folklórom, ale folklórom nie čistým alebo typickým, ale to vlastne boli ako také nejaké ako... fantasticko-rozprávkové vyjadrenia, alebo ja by som to povedal, mm-hmm. Že je tam kopu vecí povymýšľaných mnou sami, ale inšpirovaných povedzme vianočnými fašiangovými. No tu je fašiang. No napríklad. No aj tu je fašiang, túroň. Toto je tiež, toto je ten túroň, toto je tá baba, čo nosí Ciganka. V koši toho chlapčeka. Áno. Ale potom... Ináč teraz mám toto torzo, pretože 45 vecí mám vonku, akože na výstavu. No a koľko si ty tancoval v Lučnici? Koľko? Dokopy 7 rokov. Takže vlastne to zanechalo prvky z Lučnice s folklorom, čo si sa tak dobre, otec tak, bol vo folklore celý život. A to bolo vôbec akože všeobecne ovplyvnené od detstva, tam sa dá povedať, vieš. A že túto to vyvrcholilo, že tam si vlastne dal si to, že do svojho, že si sa vyjadril sám. Rozumieš, aby si mi rozumel, lebo tam na tej škole, to som ti už zopárkrát určite rozprával, tam bolo tvrdý ako socialistický realizmus, figurky, šnúrky, otopáno, všetko, vieš. Čak ja také chcem, nemôžeš mi robiť sochu šnúrok otopáno? Môžem, kľudne. Za tých $100? Za tých $100 tú šnúrku otopáno. Vykúpiš v Kmarte, ne? Alebo radšej mi kúpiš oblek za to. Vieš, takže pre mňa toto bol taký aj nejaký akože únik, bolo to ako blízke mne a tejto témy, takže tam som začal niekde akože. Uh-huh. No a teraz výstavy si mal kde a čo si povyhrával? Nepovyhrával som nič, lebo som nechodil na nejaké súťaže, ja som v podstate si robil svoju ateliérovú tvorbu bez toho, aby som s niekým chcel zapoliť alebo súťažiť, vieš. Uh-huh. Takže tam išlo o to, že tá aktivita moja bola poväčšine akože v samostatných výstavách, lebo združovanie není môj koníček nejaký. Dobre, ale tieto objekty na výstavách, to sú všetko akože predajné? To je všetko predajné. OK. Najväčší môj teraz taký ako tento zážitok, čo som mal, tak vlastne bola scéna pre Národné divadlo, mm-hmm. do Stravinského baletu. Stravinský, celú robil scénu? Celú scénu som robil. Stravinského balet, Svetenie jary. Áno. Tri obrovské totémy, 4,5 metrové, aj s pódiami a celé tie dreva. Ako totémy indiánske, nie? To boli akože totém. To boli totémy praveké, vlastne, kedy... Ja, kedy okay. boli barbarské kmene a obetovali dievčinu pre bohov, aby prišla jar, vieš. No, áno. Takže to bola taká... Ešte pegani, keď boli. Z peganskej periódy. Barbari, pegani, ja, pegani, to pred kresťanskom. Okay. Áno. Before Christianism, OK. Takže to bola taká akože robota veľmi zaujímavá. Výstav som mal strašne veľa, už samostatných, ja neviem, asi 7, 8, 9. Mm-hmm. Posledná bola kde? V Rakúsku? Posledná bola, nebola samostatná, aj keď teda jediný sochár som tam bola v Rakúsku. Mm-hmm. Minulý rok som mal v Kolíne nad Rýnom výstavu práve z týchto ľudovkárskych vecí. Mm-hmm. Tá výstava sa volala Kubov sen a bolo to vlastne také ako detské
detský pohľad na tieto, na, na tieto myšlienky, akože sochárske rozprávkové, fantastické, mm-hmm. proste toto celé rozvinuté. Mm-hmm. Na tej výstave bolo také akože zaujímavé, vieš čo, že celé, každú jednu sochu otextoval Daniel Hevier, takú nejakú básničku, mm-hmm. a z tých svoch, všetky, skoro všetky sochy majú nejaký ako zvonček, alebo strunu, alebo čo, a z tých svoch sa zosnímal zvuk. Drbili sme to do rozhlasu, do štúdia experimentálneho, tam sa to zmixovalo, mm-hmm. a z tých svoch sa urobila muzika. Takže no, ale nie. Deti, čo videli akože sochy, mm-hmm. tak tie sochy vlastne akože hrali, vieš? Mm-hmm. A takže to bolo vlastne na vnemi také akože zvukové, potom si mohli prečítať básničku k tomu a mm-hmm. mohli sa pozrieť ako na sochu. Mm-hmm. A mohli si na tej soche aj zahrať, vieš, že mohli proste zazvoniť si a dotknúť sa jej a zaklepať a neviem, čo všetko sa dá. Mm-hmm. Takže tak. No a po týchto veciach, toto je socha takú, čo mám veľmi rád. Vlastne tvoje médium vlastne je najviac drevo a kov. Drevo, kov, áno. Okay. Ono je to také akože zatiaľ nezmeniteľné. Uh-huh. A aké máš plány do budúcnosti? Neviem. Nechám to na voľný priebeh. Tvorba v ateliéri, také vieš, lebo tuto mi... Ona sa nedá, myslím, ten taký, že umelec nemôže mať nejaké veľké plány, lebo ty ideš podľa toho, čo ti napadne. Presne, že ráno sa zobudíš a bum, napad. Akože tieto dreva, to, čo som ti teraz ukazoval, akože tieto nové... Na tie ideme hneď. Tak to sú vlastne veci, ktoré sa aj ťažko nejako vysvetľujú, pretože mm-hmm. oni v sebe nenesú také nejaké stopy racionálneho, vieš. Tam mm-hmm. proste není nejaká konkrétna racionálna alebo no, definovateľná myšlienka, chápeš? To sú meditačné stĺpy, meditačné dreva, s ktorými človek alebo to zarezonuje v ňom, alebo nie, vieš. No ale to zase to je to, čo v tom ty vidíš. Vieš, ja v tom nepotrebujem vidieť, ja v tom potrebujem cítiť hlavne. No áno, no to som myslel také, že... Samozrejme, že idem, robím tvár podľa mojich ako duševných pohnutok, alebo mm-hmm, tak, ako som mm-hmm. to povedal. Samozrejme, že nejakú konkrétnu kontúru toho celého mám. Mm-hmm. Vieš, ale nechcem to akože skonkretizovať, pretože tým pádom tá socha končí, tým pádom akože ja. Umieš, rozumieš? Ja. Mm-hmm. Tá socha musí žiť, tá socha musí proste mať ešte ďalšie akože poslania, vieš, lebo keď jej povieš názov a vysvetlíš, o čom to je, tak jednoducho je to jasné. Tým končí ja chcem, aby tá socha proste niesla zo svojho ďaleko viac. Tak, akže urobíš dom, tak keď je skončený, tak je hotovo, nemôžeš už doniť. A to sú veci, že môžeš sa na ne pozrieť, čo ja viem, jedenkrát prídeš za mesiac, druhýkrát a povie ti to niečo úplne iné, vieš. A to sú práve tie siločiary, ktoré tá socha musí proste s tebou nejakým spôsobom nadväzovať a musí to nejako rezonovať. Ja to neviem proste ináč povedať, vieš. Mm-hmm. Oni samozrejme, že každá tá socha, taký nejaký akože názov alebo takú nejakú pointu ako zahmenu má, ale hovorím, že nechcem to nejako uzatvárať názvom, alebo nejakou... A ty keby náhodou, že nejaký tento, nejaký blázon tam, že by ťa chcel že sponzorovať, že doniesť nejaké veci do Ameriky, by si tam išiel? Žiadny problém. Tak to tam môžem napísať, že keby anybody, akože traveling exhibit, že dáš dokopy, pokiaľ zaplatia, že cestu prepravne, že... Oni tieto veci sa dajú rozobrať a dať dokopy, že celkové sú zbaliteľné. Aha. Samozrejme, toto je akože objemné. Dobre, no ale tak sure. Ale s tým treba počítať, že keď sa bere sochárska výstava, že nenájde mm-hmm. 40 grafických listov, vieš. OK, teraz mi daj mena teraz. Ideme tento. Toto sa volá Strážca pohybu. OK. Toto je nájdené na smetisku z takého polohospodárskeho nejakého stroja, alebo čo to je. Chytme, no hovor, to je ako sečka. Rudy, ale je to každopádne pekný tvar. Ináč, čo sa týka týchto starých vecí, vieš, mm-hmm. to treba tiež akože spomenúť, lebo tie staré veci strašne vedia človeka akože inšpirovať. Mm-hmm. Že oni nesú v sebe takú tú proste dobu a čas prežitý. Mm-hmm. Už sú v podstate nepoužiteľné a je to... A ty ich dávaš do umenia akože. Je to vlastne hodnota nehodnota. No však vidím túto, že máš kolečka. Toto sú staré kolečka, neviem koľko, 300 ročné alebo koľko, to som dostal ešte od... A do toho si urobil sochu. Do toho som urobil sochu takého pandanta, jedna socha veľmi známa, ako...
vylovená v tomto je Vozotaj Delfsky sa volá tá socha. A je to Vozotaj čo? Vozotaj Delfsky, z Delf. Uh-huh. A je to vlastne anglické, je to vlastne antická archeológia, akože vykopávka, vieš. Anglická? Antická. Antická. Staré grécko. Uh-huh. A toto, tie kolečka som zohnal. Ten Vozotaj má v podstate takýto nejaký strohý postoj, ten delfský. Nemá ruky, je to proste len také akože torzo, ale je to absolútne akože statická, pevná vec zasedená. To je ako sochársky. Úplná bomba. Ok, poďme teraz len tam. Ok, toto bude. Ten ešte nemá, samozrejme akože dokončený. Ale myšlienkovo sa to bude ovšemetať okolo Tibetu, okolo náhodnej planiny. Ok. Teraz, tuto bola hvezdáreň, je tam. Tuto je hvezdáreň. Toto je hvezdáreň. Tam samozrejme za ňou to bude akože Kristus z toho dreva. Za hvezdáreňou je Kristus, no. Dobre. Tak to hvezdáreň je v podstate tiež urobená ako zo starého aha, kruhu. Aha. OK, teraz táto je... Toto sa volá pred bránami Etrusku. Pred bránami Sumeru. Pred bránami Sumeru a táto druhá... A to sa volá Chrám mudrcov. Chrám mudrcov a potom tuto je tá pódium. Toto je pódium. Tam vzadu s tým krydelkami. Tam ešte jeden pódium, ten bude. OK, toto je oltár. Víš, tamto oko. Tak toto je oltár. Toto treba si môžeš, ako to je, toto to sa volá základný stĺp. Základný stĺp na onom, na bruslách. Henten? To je pec. Nie, vedľa pece. To nie je dokončené. Že pec ešte nie je dokončená. Konštrukcia nepoznaného kmeňa. OK, konštrukcia nepoznaného kmeňa. To sa volá púzdro. Púzdro. OK. Dobre. A toto vedľa, to je tiež nejaký oltár. To sa volá otlačok. Tam otlačok. Tam je miesto pre kolena a pre... Tam si urobil, keď si bol nadrogovaný. To je prvá scéna v Národnom divadle, čo som robil. Pre mňa je to absolútna podsta. Akože... Ale to je ono, alebo... Nie, to je len ten venček. Ten venček, akože ti dali. No šur, tak to je triumf. Toto je tiež zo staré urobené? Toto je staré železo urobené. A toto je podium 2? OK. Toto je trón? Trón, áno, ten sa mi ľúbi. Toto je trón? Toto je z jedného kusu dreva, to je, ja neviem koľko, ale šilene starý dub. No je. Toto, vieš čo, tento strom, toto máš polovicu dreva, tak si predstav, že čo to bol. To bol takýto strom hlavne. Mhm. To tuto zo Slovenska? To z Rusoveckého parku. No kidding. A toto, tuto, to je váška nejaká? Nie, toto tu je, toto sa volá Večný súd. Večný súd? Večný súd, no. A tento on kolotoč? Kolotoč to čo? Ten kolotoč to je kolotoč, no to je nejako... Že tam keď taká... sa nasrieš Janku, tak ona si ťa nechá sadnúť tam a potom to otočí. Toto je hlava, taká ako hlava obíjana kameňmi. Tým, čo si človek akože vymyslel, tak tým je vlastne potom dodrbávaný. Týmto mám, milí diváci, práve Slovenská televízia. Dobrú noc. OK, tak teraz to... A hen tam to úplne tam na vrchu? Na vrchu to sa volá triáda. Triáda. OK, raz, dva, tri.
Okay, so we are in the village Poprad Veľká, which is a suburb of Poprad. And here my friend Jan Čapák has a statue or a sculpture that he presented to the city or village last year in this park. And the sculpture's name is Vincent Space, from his one of his famous paintings. Here is making another sculpture for the town. Muscle man, he was drinking all night, last night. Pozdrav Irenke. Čapke, čapke, čakaj, to ukáže mi dneska do Bratislavy. Počúvaj Čapaka, aký bol spýtý. S chlapčo Kamilen pil, že vraj. Bolo to ťažké. Bolo situácia ťažká na patách. Ale nebolo to na umretie. Ale vydržal si. Vydržal, ako vždy. No tak, to je žiadny problém. Tak this is the design for the next sculpture, which will be called, what is the name? Slovensky? Slnečnicová brána. So it will be the sunflower gate. From, well, he's got a famous sunflowers anyway painting. On má tieto slnečnice obraz, ano, ano, fantasticky. Ano. A potom tie kliny padnú na toho, čo je zlý, čo? A to bude perfect. No. So this will come to realization in next couple of weeks and the it will be unveiled. Kedy bude otvorená, akože? Hotová. To bude sobota urobená, takže... Sobotu. This Saturday it will be unveiled and presented to the village. No. Okay. So far it's just a couple pieces of wood. But I'm sure it will be done.